Zdravím. Takže akurát mi prišla Hero 4 Session priamo z Vrgy, čo ďakujem. Budem mať cca na 2 týždne na nejaký testik, porovnanie a bavenie sa s ňou. Prvý dojem je fakt malá, brutál ako. Čekuj. Takže tak, budem sa bavkať a skúsim čo si postriať. Mám aj štvorku Silvera, takže bude nejaké side by side a také bližšie porovnanie, takže tak.